sa volá One Armed Robber. Dneska som tu s Lukášom. Čaute. Takže dneska ideme hrať Javelin Store, takže ideme na to. Ticho. Dobre, takže Lukášenko, ideme na to. Jo. Daj šrobovák. Jak dávam šrobovák, ne? Jedu. Počkaj, skoro som to odhodil. Čakaj, je tam šrobovák. Je tam šrobovák. Dobre, chill, lebo mi to vyletelo jak pintilovica. Daj tak nepozerá. Ty kokot, som sa zlakol. Ty si tupý. Ty si to vysypal. Oceď ide. Počkaj, ale nám sa to vysypalo. To je v rici. Čakaj, to nevadí. Páčku dostaneš. Ty dostaneš špátku, more, jebnem do teba. Oceď je tam. Jo, vidím ho Daj do kokota. Išiel, daj mi, kde je šrobovák? Neviem, kde je šrobovák. Ja idem rýchlo zanieť tieto pičoviny. Potom ti poviem, keď mu daj po palici. Áno. Počkaj, ale Povedz. čo robím? Po palici mu daj, po palici. A rýchlo, čipni to, či čo rob s tým? Čo robím s tým mobilom? Čipni to, tuto to čipni. Dobre, dobre. Počkaj, kamera. Počkaj, teraz musíme urobiť... Odtiahnuť telo. Jo, poťahni to telo. Dobre, tam ho daj. Sem ho jebnem da kde. A on si všimne tej kamery, že? Musíme A ty si vypnúť ju odstrelil? Ale my musíme vypnúť kamerový systém. Počkaj, tam je kamerový systém. Tam je kamera. Kde je? Počkaj, kde je? Tam je kamera, to nás uvidí. Poď sem. Mhm. A potom... A kde si? Ty pičo. Ja, dobre, vybavil som to. Dávaj bagy Pozadu. a ideme vrtať. Ideme vrtať, počkať, tu je vrta. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like a odber a zvoneček. Au, pi... Dajte Počkaj, to mám sajtov! taký strieľaj, Berem to! kto povie... Škap. Dobre. Typek je dead, kamera dead. Berem one, pinčilovicu, túto. Dobrý deň, ujovia. Braň ma, ja idem týchto vyzipovať. Jeden, Dobre, zipni ich. druhý, tretí, štvrtý. Už sa mi ide spať s tým. Počkaj, ale stále to idú svaťaci. A to za mnou idú. Čo pravím? Čo robí ten pizel, on tu liezol jak činčovica. Tak už tam jebnem tú kameru. A, to je. Nevypnúť kamerový systém. Čo tu chcú, kamo? Som ja, dobre idem. Nech vypadnú niekam. Títo svaťaci. Šutím! Robím čo môžem. Nerobíš. Robím ti, hovorím. Ty kokos. Help! Je veľa mŕtvych tiel. Family friendly to asi moc Dobre, není. jedno je dole, daj mi šrobovák. Idem vrtať. Kde je šrobovák? Šrobovák je vonku pred dverami. Auaj, čo ti dáva? Pizzi. Prečo pištolkou? A nie, Tak pober si naboj. šrobovák. Daj, Kubo. idem hore. Dobre, idem ťa brániť hore. A veď ostan dole. Hovno, idem ťa brániť hore. Kamo, to CSGO dáva moc. Čo, ale... To CSGO dáva moc. Som hore. Zadu. Daj to skrachovávať. A skús ešte tieto dvere. Je to, daj šrobovák. Alebo to odstrelíme.
Dobre, ja čekujem z tej... Videl! On je opravdár! I on... To spolknuté dvere. Strieľam na nich. Počkaj, však ja sa zoserím musím. Veď je tu paramedic, Kamo? tento. Už dvaja si ľahnu. On je to Čakaj, buknuté čo? dome. Juj! Staj! Otvor dvere. Počkaj, oni sami otvorili nám. Počkaj, Jožik prišiel opravovať zazrelu. Ty čo chce robiť? On nám chce opraviť tie oné poistky, aby ich nevykapali. Poistky už sú vykapané. No ale on ich chce opraviť. ten mobil. A to už A kde máme baglu? Bagle máme tu. Berem. On sa to neotvorilo. Aha, Ty čo, mám rukojemného? Aha, tak im je jedno, že mám rukojemného. Bacha, ide tam! Strelil som ho. Počka, tu má one. Čo? Dobranu! vrať ma. Jo. Braním. A je to berbagel. Počkať, ešte hento treba vrútnuť. Daj mi vrtačku. Tak daj. Vrútam! Vrtaj. Vrútam! Počkaj, dám si au. Chcú to zobrať? Že ne? Asi ne. Žiadne nejdu. Máš to? Máš to. Berem bagel. Dávaj. To je jeden bagel, tam som hodil. To je druhý bagel. Tak Hej, ten bagel urobil 3 šede. Počka, tu sú hlavná cena sú šperky, tie sú najdrahšie, bacha. Na to. Ber šperky. Juj, Au! Už sú tu tí pizuli. Dobre, Joži. vrať ma, Nestrieľaj. ja budem nakladať. Tento tu. Nemám náboje. Čakaj. Super si. Ne! Au, moje oči! Flashbang z CSGO. Zabil som ho. Dobre, berem všetko, čo sa dá. A ja zoberiem, kým tu nesú. No však zoberte hodín. Dobre, mám ich. Keby som ich jebol. No. Tak. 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 Kradneme, mňam, mňam. Mne to vyskočilo z toho baglu. Čo ti jak si mohlo vyskočiť? Neviem, mne to vyskočilo. Sú tu cajti? Jožinkovia! Odjebal som toho cajta z toho vampíra. Jauaj! Ja skapem ma. Keby sa tu cez tie mreže dalo strieľať lepšie. No. Kuk! Či koľko To sa nebol. vybehol. Formula 1. Asi už mám všetky peniaze, tak poď ma brániť, ideme to dať von, hej? Jo. Du. Kam tí zlodeji tu chodievajú? Či kedy sú to? Nie, to plantujú one. Pasce na nás. Normálne plant bomb on the bee. Jo. Máme A ber nový bagel. A ber nový Máme bagel. bag. Ešte nejako kľudne je, čo sme vystrelali celú štvrť? Neviem. No keď Ale za začne ten hrať kľud- hudba, tak už idú sem cajti. Kámo, ja Mne mám... sa to vysypalo. A dívaj, mne sa to tu tiež vysypalo, keď som A to tebe naberal. No veď. Už idú To je cajti. činč. Hej? Toto je hudbu? A dívaj. Môj ksík.
Jo! Už nemám naboje. Tam musí mať čau flashbangy. Ich Čalovia, vykape. dajte mi naboje. Ja si prebijem radšej. Prečo ich len 30 nábojov? To je strašne máličko. Ty kokos, no ne. Ja som Mike Jordan a všetko možné, dívaj. Kokot. Aj zásobník vezmeme. Kamo, zoberme aj obrazy. Jo! Nechcem hrať CSGO. Nechcem hrať CSK. Neček flashbang. Flashbang sme dostali, ale to nás neodradí. My ho zastrelili a Všetko. všetko pobereme. Určite už dostanem za tieto nadávky už autorské práva, takže Prečo? nepočul si, čo sme hovorili. No nadávky, no. Vypípať. Aj keď to by celé... Aj, Naboje. Boha. Mňam, mňam. jo, ma strelil. Ty si nič nezobral. Zobral. 30 vecí. 30 vecí. Minus 5, minus 10. Dobre, musíme počkať na tento wave site, kedy odídu. Jo, to je veľa, joj. Chudáci. Teda, ne. Tak im treba. Bereme, ber bagel. Ber bagel. Zoberiem bagel. Počkať, bagel hodím do prednej časti. Mne sa to vysypalo. Ty si blbý. Ne? Berem nový bagel. Rýchlo, keď není tá zvučka, kámo, jak sa ti to podarilo vysypať? Dobre, Neviem. kámo, ty si zabil, fakt. Čo? Jo, ty ciga. Čo som zabil? Koho? Si vysypal. Zozadu aj. Vypíš. To sa vám ide zozadu, čo? Ale však nezavádzaj, ne, boha, ty tam pleskačku toho zbrania. A už ide hudbička, kámo. Nebude tá hudba vadiť veľmi v tom videu. Nemám naboje. Nie, ja som si už stupnil. No tak toto je koniec. Nabral som si na aké náboje. Ty čo tu mi? Kuk sem, Jožík. Ber veci. Dobre, chcel som odstreliť čava. Berem prstene. A však. Jo. Hehe. Nechcel by som mi na tvojom meste, ak si dostal ten svoj. Oh shit. Osviečujem celé štúdio. Help. To sú tam. Au. Ty kokos. Okinoval. Tento kam tu vlastne nie? Nemám naboje, môžem? Prosím, naboje. Potrebujem. Tak berem. Ide zlodej, počkaj, dám kráľu. To není zlodej. To nám pokladá one bomboklady, aby sme sa nehýbali dobre. To nie je dobré. Jak nem dobre? Dobre je. Všetko je dobre. Boha, ale tak my sme nabrali aj toho svaťaka. Jo! Kokos ma vyplo. A zmradu ťa vypúva. Aj pastelky vezmeme. Tak. Pastelky. No.
Dobre. To je 5 centov navyše, čo? Joj. A musím mať obranu, počkaj, ja ujem. Tak. Ja som zistil taktiku, že proste keď pištolkou, tak toho podbereš počky, tak ho pekne vieš odžubať. A ja som ho vypol, nie ty. Ale aj ja som ti pomohol. Tak počkať, Pastel. Ne, ono to vyskutilo z toho. Ono tie veci vyskočili z tej tašky. Preto ti tašku berem. A tam je druhá. Ide čo ma na naboje. Tak to neberú. To koľko ich tu je? Nenapadlo na mňa. Kde Ja ty? skapem. Dole som. Dobre, nemám naboje, help me someone help. Pištolkou na nich. Ruka mu tam skáče. A kde je baťoch? Počkaj, tu som ho dal. Počkaj. Jau. Ja ho mám. Ja ho mám ten batoh. Ok, tu je ďalší. Pilnem ho. Dúfam, že som nepovedal v kravinu. Tak. Jožko. Vidí head. Som v aute. Ok, berem tačku, idem. Kam môže ísť, prosím. Idem hej do auta. A prečo ideme na nich s pištolkami? A neviem. Máme 55k. Jauaj! Že si nech typo. Je predposledný balík. Au. Kde je? Jau! Ja som ho zobral. Ktorý To tam ty? bol. Jau, ja chytnem ti vravím. Tu tí svaťaci idú na mňa z každého smeru. Prečo na mňa nie? A ty kde si? Som v aute, už som v aute. Tak idem tam aj ja. Za mnou idú svatáci. Takže rovno sa priprav, že stlačaš tlačítko. Aj rovno sa priprav, že stlačaš tlačítko. Stlačam. Let's go. Neverím. Fuj, Dobre, ideme ešte. takže ďakujeme, že ste dopozerali až sem a dúfam, že si budete užívať. Tak, čaute. Čaute.